Vitajte pri videonávode ku hre Strelené kačice. V tejto hre budeš lovcom, ktorý sa snaží uloviť čo najviac kačíc. Problém je však v tom, že niektoré kačice musíš aj chrániť. Hra je určená pre 3 až 6 hráčov vo veku od 10 rokov. Jedna partia ti zaberie približne 20 minút. Cieľom hry je zlikvidovať čo najviac kačíc svojich súperov, ale súčasne im znemožniť, aby trafili tvoje vlastné kačice. Zvíťazí ten, komu bude patriť posledná kačica v hre. Príprava hry vôbec nie je náročná. Najprv vylož 6 kariet zameriavačov na stôl. Pod ne umiestni 6 kariet oblohy. Zamiešaj balíček akčných kariet, daj každému hráčovi 3 kusy z nich a zvyšné polož ako balíček na hraciu plochu. Každý hráč si vyberie z balíčka kačicu jednej farby a zoberie si jej karty k sebe. Kačice ostatných farieb sa vrátia do krabičky. Jednu kačicu si hráč nechá pred sebou a ostatné spolu s 5 kartami vody zamiešajú spoločne do jedného balíčka kačíc. Ten sa položí vpravo vedľa kariet oblohy. Teraz polož 6 horných kariet z balíčka kačíc pod karty oblohy sprava doľava. Začína hráč, ktorého kačica je v rade najviac naľavo. Ten musí zahrať jednu akčnú kartu, a to aj v prípade, že by mu táto karta nepomohla alebo uškodila. V hre je niekoľko typov akčných kariet a možno ich rozdeliť do skupín. Karty na zameranie umožňujú položiť kartu zameriavača na ľubovoľnú kartu oblohy. Nezameriavajú konkrétnu kačicu, len konkrétnu polohu. Karty streľby umožňujú vystreliť na zameranú polohu alebo jej okolie a tým zastreliť kačicu. Presné miesto výstrelu je ukázané dole na kartičke. Zastrelená kačica sa vždy položí pred hráča, ktorému jej farba patrí. Následne sa dosunú karty z pravej strany na voľné miesto a na začiatok sa vyloží nová karta kačice. Ďalší typ akčných kariet umožňuje posun kačice. Jednotlivé posuny sú znázornené v spodnej časti kartičky. Posledným typom akčných kariet sú obranné manévre. Tie umožnia skryť vybranú kačicu pod inú. V takomto prípade sa kačice budú spolu pohybovať aj pri presune a najprv je potrebné zastreliť vrchnú kačicu, aby bolo možné zastreliť aj kačicu pod ňou, alebo je možné na jedno kolo kačicu skryť a tak ju ochrániť. Po vyhodnotení efektu akčnej karty si hráč doberie jednu kartu z balíčka akčných kariet. Teraz je na rade hráč po jeho ľavici. Ak by niekto prišiel o všetky svoje kačice, nemôže síce vyhrať, ale v hre môže pokračovať. Víťazí hráč, ktorého kačica ostala posledná plávať. V krátkosti sme si prešli pravidlá hry Strelené kačice. Detailné vysvetlenie jednotlivých akčných kariet nájdeš v pribalenom letáčiku. Nám neostáva už nič iné, ako len dúfať, že budeš mať v hre presnú mušku a že budeme mať niekedy príležitosť si ju spoločne zahrať.